Svetové správy v poslednom čase čoraz viac informujú o fatálnych dôsledkoch klimatických zmien, ktoré vyvolávajú mimoriadne obavy. Väčšine ľudí sa slovo sucho nemusí zdať ako niečo strašné. Avšak dlhotrvajúce obdobia sucha môžu spôsobiť toľko škôd ako najvážnejšie prírodné katastrofy, spôsobiť neúrodu, hladomor a vodnú krízu. Hlavné mesto Uruguaja už niekoľko mesiacov zažíva najhoršie sucho za posledných najmenej 70 rokov. Montevideo a jeho priľahlým oblastiam, kde žije viac ako polovica obyvateľov krajiny, postupne dochádza pitná voda. V dôsledku toho bol 19. júna v regiónoch vyhlásený výnimočný stav. Od konca júna 2023 dosiahla nádrž Paso Severino, hlavný zdroj sladkej vody, historické minimum. A má menej ako 3% svojej bežnej kapacity. Prišiel som sem niekoľkokrát a videl som, že hladina stále klesá. A dnes je úplne prázdna. Takmer vôbec tu nie je voda. Nikdy sme si nemysleli, že sa dostaneme do bodu, kedy ju uvidíme bez vody. Pretože to bývalo more vody. Naozaj pôsobivé. Nikdy som nevidel nádrž v takomto stave. Nikdy som nevidel taký slabý tok vody. Na rozdiel od niektorých iných latinskoamerických krajín, Uruguajčania bezpečne pili vodu z vodovodu. Teraz sa však voda z vodovodu už nepovažuje za vhodnú na pitie. Je slaná a môže spôsobiť žalúdočné ťažkosti. Kvôli tomu rastie dopyt po balenej vode a mnohé opatrenia prijaté na zlepšenie situácie sú len kvapkou v mori a neúčinné. Uruguay, podobne ako mnohé iné krajiny a mestá po celom svete, potrebuje dlhodobú stratégiu na zabezpečenie vodných zdrojov. Vážna situácia sa odohráva aj na susednom kontinente. Obzvlášť nepokojujúci je rastúci nedostatok vody v Mexiku, ktorému sme sa venovali v jednej z našich predchádzajúcich častí. V Spojených štátoch už farmári v Missouri, Iowa a Illinois čelia ekonomickému tlaku a poznamenávajú, že sucho rastie rýchlejšie ako úroda. Pre nedostatok dažďa majú ľudia obavy o stav ich úrody, čo by mohlo ešte viac ovplyvniť zásoby potravín. Tieto typy sucha zvyčajne nevidíme do konca júla, do augusta a začiatkom septembra. Je veľmi sucho. Je to veľmi smutné. Ak tu v najbližších týždňoch nezaprší, povedal by som, že to bude pre mňa veľké rozhodovanie. Začínam sa viac znepokojovať, ako dúfať, že bude pršať. Obyvateľia juhovýchodnej Ázie čelia ekonomickým ťažkostiam v dôsledku nedostatku vody a elektriny. V severnom Vietname po niekoľkých vlnách abnormálnych horúčav a bezprecedentného sucha vysychajú rieky a nádrže potrebné pre priemyselný sektor. Vplyvom suchých klimatických podmienok je ohrozená aj poľnohospodárska výroba a priemyselný sektor susedných krajín. Ešte vlani v lete boli suchá a nedostatok vody vážnou katastrofou aj pre európsky kontinent. Podľa predpovedí odborníkov sa prístup k sladkej vode môže čoskoro stať jedným z najväčších problémov v regióne. V súčasnosti dosahujú hospodárske škody súvisiace so suchom v Európe približne 6 miliard 200 miliónov eur ročne. A predpokladá sa, že globálny vplyv tohto javu bude dlhší a rozsiahlejší. Vedci dlhodobo upozorňujú, že klimatické zmeny okrem hospodárskej krízy zvyšujú riziko ďalších kríz. Vyvolávajú vojny a boj o prírodné zdroje nevyhnutné pre život. A žiadna krajina nemôže vyriešiť tento problém sama. Vedci tiež uvádzajú, že záchrana našej planéty a zabezpečenie prežitia celého ľudstva je možné len prostredníctvom jednoty všetkých ľudí a ich vedeckého potenciálu. Viac sa o tom môžete dozvedieť na Svetovom fóre Globálna kríza, východisko existuje.